rieka Kisuca. Dnes tichý svedok dejín, no kedysi to bola tepna života, po ktorej prúdilo bohatstvo celého kraja. Písal sa rok 1840. Bola to doba, keď sa obchod uzatváral podaním ruky a česť chlapa znamenala viac než pečiatka na papieri. Ale ako nás história často učí, tam, kde sú peniaze a tovar, tam sa vždy nájde aj tieň pochybnosti a klamstva. Náš príbeh nás zavedie do drsného sveta pltníkov, tvrdých chlapov, ktorí na zviazaných kmeňoch stromov riskovali svoje životy, aby splavili drevo z horných Kisúc až na dolnú zem. Hlavným hrdinom tohto zabudnutého dramatu je Jozef Babulák, skúsený pltník z Čadce. Bol to muž, ktorý poznal každý kameň v riečišti a každý zradný prúd rieky. V tom roku 1840 dostal Jozef spolu so svojím druhom Jurom Krasňanom dôležitú zákazku. Pán Keblušek, vážený obchodník z Byče, nakúpil veľké množstvo dreva v dedine Čierne. Drevo bolo už zviazané do pltí a čakalo na svoju cestu. Úloha bola jasná. Prevziať plte v Čadci a bezpečne ich dopraviť po prúde až do Bytče, kde na ne netrpezlivo čakal nový majiteľ. Obchod však nebol priamy. Medzi pánom Keblušekom a drevom stál prostredník, istý židovský obchodník z Čierneho, od ktorého sa tovar kupoval. Systém odovzdávania bol prepracovaný a zdal sa byť nepriestrelný. Pltníci z Čierneho, miestni chlapi, zvážali jednotlivé plte dole vodou až do Čadce. Tam, na brehu rieky, stál Jozef Babulák pripravený každú jednu pľť skontrolovať a prevziať. Nebola to práca pre netrpezlivých. Každý zväzok dreva musel byť v poriadku, každý kmeň pevne uviazaný. Aby v tom bol poriadok, Jozef Babulák mal svoj systém. Vždy, keď Čerňania dorazili s novou pľťou, Jozef vytiahol kus červenej kriedy. Podišiel k prednej časti pľte, k takzvaným kruželkám, čo boli drevené koly trčiace z pľte, a vlastnou rukou na ne napísal veľký, zreteľný znak A. Táto červená značka bola pečaťou. Znamenala, že pľť je prevzatá, skontrolovaná a zapísaná. Červená krieda na mokrom dreve svietila ako maják spravodlivosti v šedom dni. Ale to nebolo všetko. Byrokracia vládla aj na vode. Za každú jednu takto označenú pľť musel Jozef Babulák vypísať kvitanciu, malý papierový doklad, ktorý odovzdal chlapom z Čierneho. Bol to dôkaz, že svoju prácu odviedli a tovar odovzdali. Zároveň si Jozef každú prevzatú pľť poctivo zapísal do svojej osobnej knižky. Čiarka k čiarke, záznam k záznamu. Všetko muselo sedieť. Bol to systém založený na dôvere a presnosti. Keď bola práca hotová a všetky pľte sa hojdali na vlnách v Čadci, pripravené na ďalšiu cestu, na scénu vstúpil onen obchodník z Čierneho. Prišiel za Jozefom Babulákom s prosbou, ktorá sa na prvý pohľad zdala logická. Chystal sa totiž do Bytče za pánom Keblušekom, aby si nechal vyplatiť peniaze za predané drevo. Nechcel však nosiť hromadu malých papierikov. Požiadal Jozefa, aby mu vystavil jednu hromadnú kvitanciu na všetky prevzaté pľte. Jeden papier, jedna suma, čistá práca. Jozef Babulák, opatrný ako vždy, súhlasil, ale mal podmienku. Pýtal si od obchodníka naspäť tie jednotlivé kvitancie, ktoré predtým rozdal chlapom z Čierneho. Chcel si ich spočítať a overiť, či všetko sedí. Ale obchodník pokrútil hlavou. Tvrdil, že chlapi mu všetky lístky nepriniesli, že sa stratili alebo ich zabudli. Navrhol iné riešenie. Pozrime sa do tvojej knižky, povedal. Spočítajme to podľa tvojich záznamov. A tak sa dvaja muži sklonili nad otvorenou knižkou Jozefa Babuláka. Prstami prechádzali po riadkoch, počítali záznamy jeden po druhom. Výsledok bol jasný. V knižke bolo zapísaných 42 pltí, 42 kusov ťažkého dreva označených červenou kriedou. Zdalo sa, že vec je uzavretá, ale v tej chvíli sa začala
hra nervov a slov, ktorá mala Jozefa Babuláka stáť pokojný spánok. Obchodník sa na neho pozrel a začal naliehať. Tvrdil, že v skutočnosti je pltí 43, že v Jozefovom zozname jedna chýba. Prosím ťa, hovoril, daj mi kvitanciu na 43 pltí. Pán Keblušek ich bude v Byči preberať. Ak mu napíšeš len 42, on bude veriť tvojmu papieru a zaplatí mi len za toľko, aj keby ich tam v skutočnosti bolo viac. Ukrátiš ma o zárobok. Bola to pasca skrytá za maskou priateľskej prosby. Obchodník hral na Jozefovu neistotu. Čo ak sa naozaj pomýlil? Čo ak jednu zabudol zapísať? Tlak stúpal. Obchodník sľuboval, že ak sa v Byči nájde tá jedna plť navyše, všetko bude v poriadku. Ak nie, vraj sa vyrovnajú. Jozef Babulák, možno unavený, možno príliš dôverčivý voči váženému obchodníkovi, nakoniec urobil osudovú chybu. Vzal pero a napísal hromadnú kvitanciu, ale nenapísal tam číslo, ktoré videl vo svojej knihe. Napísal tam číslo, ktoré mu nadiktoval obchodník. 43. Podpísal papier, ktorý potvrdzoval existenciu plte, ktorú jeho oči v záznamoch nevideli. Pán Keblušek si to spočíta, povedal si možno v duchu. Ak tam tá plť je, zaplatí. Ak nie, nezaplatí. Ale realita bola krutá. Keď plte dorazili do Bytče a došlo k veľkému počítaniu, pravda vyšla najavo. Pltí bolo presne 42. Tá 43., tá, ktorú Jozef dopísal na naliehanie obchodníka, jednoducho neexistovala. Bola to fantómová plť. Vzduch, klamstvo. Ale na papieri, na tej nešťastnej kvitancii s Jozefovým podpisom svietilo číslo 43. Obchodník teraz držal v ruke tromf. Mal papier podpísaný hlavným pltníkom, že dodal 43 pltí a keďže v Byči ich bolo len 42, niekto musel byť vinný. Niekto tú jednu plť musel stratiť a tým niekým mal byť podľa papiera Jozef Babulák. Podvod bol dokonalý. Obchodník si nárokoval peniaze za tovar, ktorý nikdy neexistoval a vinu hádzal na muža, ktorý sa nechal uprosiť. Jozef Babulák sa však nemienil vzdať bez boja. Cítil sa podvedený a oklamaný. Sadol si a napísal siahodlhú sťažnosť na slávnu stolicu. V nej podrobne, krok za krokom, opísal celý tento príbeh. Priznal svoju chybu, priznal, že dal na pekné reči, ale zároveň predložil jasný argument. Nech obchodník ukáže tých 43 malých kvitancií, volal po spravodlivosti. Jozef vedel, že každú jednu plť v čatci označil. Vedel, že bez lístka nenechal odísť ani jedného čerňana. Ak bolo pltí naozaj 43, musí existovať 43 lístkov. Ak ich obchodník nemá, je to dôkaz jeho klamstva. Jozefova obrana stála na tých malých kúskoch papiera a na červenej kriede, ktorou značil znak A. Tento historický dokument, ktorý sa zachoval v archívoch, je viac než len záznamom o jednom podvode. Je to svedectvo o dobe, o tom, aké zraniteľné bolo slovo chlapa v konfrontácii s chladnou kalkuláciou. O tom, ako ťažko sa zarábal chlieb na studených vodách Kysuce a ako ľahko sa dalo o všetko prísť jedným podpisom. Neviem s istotou, ako slávny súd rozhodol, či dal za pravdu poctivému pltníkovi alebo prefíkanému obchodníkovi s papiermi. Ale príbeh o fantómovej plti a červenej kriede ostáva varovaním, ktoré k nám priplávalo cez prúd času. Pripomína nám, že dôvera je vzácna, ale záznamy v knihe sú sväté a že niekedy je tá jedna chýbajúca čiarka v zošite dôležitejšia než všetky sľuby sveta.